Tretie tisícročie malo priniesť do života nové technológie. A to sa aj stalo s príchodom smart aktivátora vody Aquagema. Pri minimálnom a jemnom pôsobení na pôvodnú surovinu sa dosahuje maximálny liečivý účinok. Vďaka tomu sa chemicko-fyzikálna analýza vody nemení a voda získava ideálnu štruktúru a liečivé vlastnosti. Základom viacúčelového prostriedku Aquagema je najčistejšia artéska voda, čerpaná z hĺbky 300 metrov a dodatočne spracovaná modernými, ekologickými a bezpečnými technológiami. Na výstupe Smart voda Aquagema získava univerzálne liečivé vlastnosti. Voda neobsahuje žiadne chemické nečistoty, alergény, konzervačné látky ani prísady akéhokoľvek druhu. Smart aktivátor vody Aquagema rieši u rôznych ľudí rôzne problémy. Smart voda to je inteligentná voda, prispôsobuje sa problému človeka a pôsobí cielene práve tam, kde je to potrebné. Napríklad pre ľudí so zvýšeným krvným tlakom pravidelné užívanie Aquagema podporuje zdravie kardiovaskulárneho systému, zlepšuje krvný obeh a zásobuje srdcový sval kyslíkom, ako aj všetky orgány a tkanivá a slúži na prevenciu infarktov a mozgových príhod. Smart voda má tiež anticholesterolemiký a antisklerotický účinok. Podporuje zlepšenie biochemického zloženia krvi, priaznivo pôsobí na krvné cievy, posilňuje ich steny a zvyšuje ich pružnosť, zlepšuje reologické vlastnosti krvi a tým zabraňuje tvorbe krvných zrazenín. U iných ľudí pomáha riešiť problémy s nadváhou. Vtedy Aquagema normalizuje činnosť tráviaceho traktu, zlepšuje mikrobiocenózu a pohyblivosť čriev, pomáha normalizovať funkciu obličiek, odvádza prebytočnú tekutinu z tela a znižuje opuchy, ktoré nesúvisia s ochoreniami obličiek a normalizuje činnosť štítnej žľazy. Ľuďom s ochoreniami pečene Aquagema pomáha zlepšiť fungovanie pečene, normalizovať metabolické procesy v tele, má silný antiparazitárny účinok a urýchľuje vylučovanie toxínov z organizmu. O tom svedčia mnohé dôkazy získané počas výskumov na diagnostickom komplexe Omega Medicína, v temnopolovom mikroskope, na diagnostickom komplexe Irida Test, na analyzátore Malichin-Pulavského a na prístrojovom komplexe KSK Bars. Okrem Aquagema spoločnosť Dana vyrába aj ďalšie smart aktivátory s užším a špecifickým účinkom. Ale kráľovnou a pramatkou všetkých vôd je práve ona, Aquagema. Oboznámili ste sa s cennými informáciami. Každý, kto si zakúpi smart aktivátor vody Aquagema, získa pre seba maximálny úžitok a prospech. Ušetríte na chemických liekoch a neúčinných, drahých metódach liečby. Nie sme na trhu noví, pracujeme už dlho a máme výborné výsledky. Ponúkame produkt overený časom. Ocenili ho vďační klienti a bol vyznamenaný mnohými cenami a oceneniami. Ak vám záleží na vašom zdraví, chcete posilniť imunitný systém, zvýšiť duševnú a fyzickú výkonnosť, naplniť bunky tela životnou energiou, normalizovať spánok, zlepšiť pamäť, potom ťaďte produkt Aquagema určený práve pre vás. Urobte krok k zdravému životu a buďte zdraví vždy.